Boj s koronavírusom, respektíve prevencia proti ochoreniu COVID-19 pokračuje aj počas víkendových dní, o čom svedčí mimoriadne zasadnutie krízového štábu, ktoré zvolal Krupinský primátor na sobotnejšie dopoludne. Čo bolo dôvodom vášho stretnutia? Dôvodom zasadnutia krízového štábu mesta Krupina boli ďalšie potrebné opatrenia, ktoré bolo potrebné prijať v súvislosti s novými nariadeniami Úradu hlavného hygienika Slovenskej republiky a teda aj presnej špecifikácie jednotlivých prevádzok, ktorých sa týkajú, ale aj vzhľadom k tomu, že je zmenená epidemiologická situácia, pretože počet ochorení na Slovensku narasta a je potrebné z nášho pohľadu prijať aj ďalšie opatrenia. Preto hneď v prvej časti sme prijali opatrenie ktoré sme prevzali z úradu verejného zdravotníctva a týka sa teda zákazu prevádzok a to konkrétne v prírodných a umelých kúpaliskách, telovýchovno-športových zariadeniach, zariadeniach starostlivosti o ľudské telo, to znamená tam sú všetky kaderníctva, holíctva, nechtové štúdia a ostatné všetky takéto podobné prevádzky. Ďalej zariadenia pre deti a mládež, vrátanie zariadenia starostlivosti o deti do troch rokov, teda aj detských jaslí, s výnimkou zariadenie sociálnych služieb, ktoré teda ostávajú otvorené, ale bez e, návštev, e, zariadenia sociálnoprávnej ochrany detí a sociálnej kurately. Takisto tieto zostávajú v prevádzke, ale s obmedzeniami. Ďalej boli vyšpecifikované zariadenia, ktorých sa týka uzavretie prevádzky. A to sú cukrárne, bistrá, kaviárne, bary a podobné zariadenia verejného stravovania, okrem reštaurácia stánkov s rýchlým občerstvením, wellness centra, vrátanie bazénov v ubytovacích zariadeniach, prevádzky zábavného charakteru, ako sú kasína, herne, kina a iné, prevádzky voľnočasového charakteru, lyžiarské strediska, rekondičné pobyty toto opatrenie neplatí pre prírodné liečebné kúpele a kúpeľné liečebne, kde sú teda pacienti na základe návrhu lekára. Reštaurácia a stánky s rýchlým občerstvením môžu byť otvorené len od 6. do 20. hodiny, čiže tu boli upravené prevádzkové hodiny. Ďalej, krízový štáb mesta prijal ešte podrobnejšie opatrenia, ktoré jednohlasne boli schválené na dnešnom zasadnutí krízového štábu a to pre prevádzkovateľov pizzerii. Nariadujeme uzavrieť prevádzky s výnimkou donáškovej služby, pričom pracovník pizzerie, ktorý vykonáva rozvoz, musí byť vybavený jednorazovými rukavicami a ochranným rúškom a pravidelne používať dezinfekčné prostriedky. Ďalej, pre prevádzky rýchleho občerstvenia. Môžu byť prevádzkované v čase od 6. do 20. hodiny, pričom je v nich zakázané podávať alkoholické nápoje všetkého druhu. Vstup do týchto prevádzok po jednom zákazníkovi, zabezpečiť vetran pravidelné vetranie a dezinfekciu kľúčiek podlách, zamestnanec musí byť vybavený jednorazovými rukavicami a ochranným rúškom. Reštaurácie a všetky výdajne stravy. Krízový štáb nariaduje rovnako ako pri prevádzkach pizzerí bez priamej konzumácie v priestoroch prevádzky ale povoluje sa vydávanie stravy v jednorázových obaloch alebo v obedároch. Prevádzkovateľom nariadujeme zabezpečiť obmedzený vstup do prevádzky pri výdaji a objednávaní jedal, a to maximálne piatim ľuďom s odstupom minimálne 2 metre od seba, rovnako zabezpečiť pravidelné vetranie a dezinfekciu priestorov. Zamestnanci musia byť vybavení hygienickými rukavicami a ochrannými rúškami. Ďalšie opatrenie sa týka bank, Nariadujeme pravidelnú dezinfekciu bankomatov s účinnosťou teda od pondelka 16.3. do odvolania a týka sa teda všetkých bankových subjektov. Čo sa týka taxislužieb, krízový štáb nariaduje pravidelnú dezinfekciu vozidiel a používanie ochranných prostriedkov ako sú rukavice a ochranná rúška a taxikárom odporúča, aby dbali na zvýšenú osobnú hygienu. A ďalšia vec, odporúčame im, aby zjavne chorých ľudí, ktorých budú vidieť, neprevážali oni, ale na to sú určené rýchle zdravotné služby, takže mala by ich prevádzkovať buď previesť buď RZP alebo RLP. Ďalšie opatrenie nariadujeme prevádzkovateľom obchodných reťazcov, aby pravidelne zabezpečovali dezinfekciu nákupných košíkov, regálov, pokladní, zmývanie podlách a pre predávačky zabezpečili dostatok ochranných a dezinfekčných prostriedkov, ako sú teda rukavice, rúška a dezinfekcia rúk. Ďalej, krízový štáb odporúča občanom, aby sa pri osobnom kontakte vyhýbali podávaniu rúk, objatiu či iného bezprostredného kontaktu a odporúča pravidelnú hygienu a umývanie rúk po každej návšteve obchodných prevádzok či návrate do domácnosti. Odporúčame obyvateľom, aby sa vo väčšom počte nezdržiavali v obchodných prevádzkach a zdržiavali sa tam len v čase nevyhnutnom na nákup. Nakupujúcim občanom ďalej odporúčame, aby dezinfekčné prostriedky a základné potraviny nakupovali len podľa osobnej spotreby a potreby nakoľko podľa informácií vedúcich zamestnancov obchodných reťazstov je dostatok všetkých tovarov vrátane základných potravín. Sme svedkami toho, že sú obchody v týchto dňoch enormne preplnené, ale po telefonických kontaktoch so všetkými prevádzkovateľmi obchodných reťazcov na území Krupiny chcem upokojiť ľudí, sú dostatočné, zásoby všetkých tovarov, budú pravidelné navážky múky, masla, cukru, ríže, všetkých základných potravín, takže nie je potrebné podliehať panike. Naopak je to veľmi zlé, keď sa v obchodných reťazcoch naraz zlukujú veľké, veľké množstva, množstva ľudí. A ďalej dosť dôležitá informácia. Krízový štáb žiada obyvateľov mesta, aby nahlasovali na linku 158 akékoľvek podozrenie z porušenia 14-dňovej karantény zo strany občanov, ktorí sa vrátili do Slovenskej republiky zo zahraničia a ich rodinných príslušníkov. Je tu veľmi tvrdé opatrenie a nariadenie, ktoré hovorí o tom, že ak sa vráti takýto človek domov, je potrebné, aby bol buď odizolovaný mimo svojej rodiny, alebo bol 14 dní v karanténe, ale zároveň so všetkými príslušníkmi, s ktorými žije v jednej domácnosti. Čo sa týka karantény, človek, ktorý sa chce uviesť dobrovoľne do karantény, je potrebné, aby informoval svojho obvodného lekára o tom, a teda aby sa s ním telefonicky spojil. Nie išiel za ním do ambulancie, ale spojil sa s ním telefonicky. Ešte raz chcem požiadať, aby sa takíto obyvateľia, ktorí prišli z Rakúska, Talianska či iných krajín Európy vyhýbali stretu s obyvateľmi mesta, aby zostali doma počas tej 14-dňovej nariadenej karantény, aby tak pomohli zachovať zdravie a chrániť životy aj spoluobčanov v našom meste.